aby sme vyhrali v nedeľu. Myslím si, že určite po strede neskladáme žiadne zbrane a práve nás to ešte viacej motivuje a hecuje na to, aby sme vyhrali. Budeme počúvať a plniť pokyny trénera a budeme sa navzájom povzbudzovať ako jeden tým. Je náš posledný domáci zápas a preto nás príďte povzbudiť, aby sme sa stretli ešte aj v Ružomberku. Ak chceme získať medailu, v nedeľu musíme s dievčatmi zabojovať. Príďte nás povzbudiť. Raz, dva, tri.